Je piatok 26. január, pripravené sú správy. Ako sa dnes vyjadril prezident Srbska Aleksandar Vučić, od 1. mája sa môže očakávať, že rodičia pri narodení svojho prvého dieťaťa dostanú od štátu finančnú pomoc vo výške 500 000 dinárov. Najprv sa musí však urobiť rebilancia rozpočtu. Toto rozhodnutie bude platiť spätne od začiatku roka, aby neboli ukrátení rodičia, ktorým sa dieťa narodilo napríklad v marci. Vučić to vyhlásil pri obchádzke prác na rekonštrukcii gynekologicko-pôrodníckeho oddelenia Všeobecnej nemocnice vo Vrani. Finančná pomoc je nenávratná a rodičia ju môžu akokoľvek využiť na nákup potrieb pre dieťa. Predsednička vlády Anna Brnabičová a veľvyslanec Spojených štátov amerických Christopher Hill navštívili dnes spomienkový komplex Michaila Pupina a obišli v Idvore Pupinov rodný dom. Navštívili aj školu, ktorú on navštevoval, a tiež Národný dom. Spolu s nimi bol aj výkonný riaditeľ a jeden zo zakladateľov tzv. Pupinovej iniciatívy Vuk Velebit, ktorý bol aj organizátorom tejto návštevy. Tohto roku sa zaznamenáva 170 rokov od narodenia Michaila Pupina. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že počas budúceho týždňa sa očakáva zverejnenie verejnej výzvy na udelenie pomoci pacientom a ich rodinám, ktorí trpia zriedkavými chorobami. Ako spresnil, vláda včera schválila závery, ktoré sa týkajú podpory štátu týmto pacientom a ich rodinám a dostanú jednorázovú finančnú pomoc vo výške 25 000 dinárov. Ďalej dostanú aj poukazy na nákup liekov a zdravotníckych pomôcok vo výške 35 000 dinárov a poukážky na zotavenie sa v rehabilitačných centrách vo výške 50 000 dinárov. Od budúceho týždňa bude teda zverejnená výzva a pacienti či ich rodiny sa budú môcť prihlásiť. Príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici zverejnili čerstvé priestupky, ktorých sa dopustili šoféri v poslednom čase, a policajti apelujú na dodržiavanie všetkých predpisov. Kontrolovali šoférov, pričom u štyroch sa potvrdilo, že boli pod vplyvom alkoholu a traja pod vplyvom omamných látok. Čo sa týka priamo Starej Pazovy, polícia pokutovala 21-ročného šoféra auta značky Golf, ktorý mal v tele 2,14 promile alkoholu a spôsobil dopravu nehodu, pri ktorej jedna osoba utrpela ľahšie zranenia. Na šoféra bude podané trestné oznámenie. V Starej Pazove hliadka zastavila aj 41-ročného šoféra auta značky Peugeot, ktorý šoféroval pod vplyvom 2,14 promile alkoholu. Ďalší 40-ročný šofér auta značky Passat mal v tele metadon. Všetci šoféri budú niesť následky za svoje nezodpovedné správanie. Dopravná polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby riadne dodržiavali všetky predpisy, a to aj kvôli svojej bezpečnosti, aj kvôli bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. S autami súvisia aj pohonné hmoty. Ich cena sa dnes od 15. hodiny zmenila. Najbližších 7 dní liter nafty stojí 198 dinárov a za benzín šoféri zaplatia 178 dinárov za liter. V oboch prípadoch ceny oproti minulým dňom zdraželi o 2 dináre za liter. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 27. januára v čase od 9. do 12. hodiny je naplánovaná odstávka elektrického prúdu priamo v Starej Pazove. V bytovom dome na ulici Svetosávska 13 až 15 bez prúdu budú aj budova obce, obchodné centrum na ulici Svetosávska 9, Mlynpek pizzeria, aj ulica Zmajovina od čísla 3, 2 až 8 a Svetosávska ulica 22 až 34. Rovnako zajtra v Starej Pazove, ale v čase od 12.30 do 13. hodiny nebude elektrický prúd v ulici Cára Dušana od čísla 104 a 111 do konca ulice, Vojvodinská ulica, Solunská od čísla 62 a 107 do konca ulice a ulica Drage Jovanoviča. Pri príležitosti Sviatku svätého Sávu, ktorý sa považuje za zakladateľa školstva v Srbsku, včera podvečer v Starej Pazove v divadelnej sále sa uskutočnil program s názvom Predslávnostný večierok, ktorý pripravila základná škola Božko Pavkoľevič Pinky. Na
scéne sa predstavilo okolo 200 žiakov. Všetci sa chceli zapojiť do programu. Profesorka srbského jazyka Táňa Glišičová bola koordinátorkou. Pomáhali jej aj kolegovia, aby vytvorili jeden príjemný kultúrno-umelecký celok. Hlavnou myšlienkou programu bola zdôrazniť potrebu vzdelávania. Prítomných v úvode pozdravila riaditeľka školy Zorica Jovičičová, ktorá zároveň odovzdala ocenenia najúspešnejším žiakom na literárnych a výtvarných súťažiach. Základná škola Božko Palkovlevič Pinky priliehavo podľa cirkevných tradícií v tejto škole si pripomenie sviatok svätého Sávu aj zajtra, 27. januára. Ostaneme ešte pri téme Svätý Sáva. Zajtra v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa tiež uskutoční program venovaný Svätému Sávovi, ktorý pripravili žiaci pod vedením svojich profesorov. Podujatie začne ráno o 9. hodine v priestoroch základnej školy a pozvaní sú všetci rodičia a priatelia školy. Dnes sa členovia denného pobytu Môj kútik v meste stretli, a to pri piesni a s úsmevmi, pri príležitosti osláv svätého Savu. Na iniciatívu staropazovskej arcidiecézy na čele s protorejom Zoranom Jovičom a v spolupráci so Spolkom pre afirmáciu invalidov Fenix boli všetci členovia obdarovaní balíčkami a táto tradícia sa koná už druhý rok. Ako povedala predsedníčka Spolku Fenix Jelica Despotová, takéto stretnutia sú pre ich deti veľmi dôležité, aby pocítili, že sa na nich nezabúda, a výnimočné je, že aj niektoré deti sa zapojili do programu, čo je aj jedným z cieľov spolku – angažovať ich deti do spoločných aktivít. Išlo o ďalšie z radu stretnutí, ktoré sú nám pripomienkou, aby aký veľký význam má spoločnosť, tolerancia a že všetci do jedného a bez rozdielu potrebujeme lásku. Veľa lásky. Európsky týždeň prevencie rakoviny krčka maternice sa zaznamenáva od 22. do 28. januára a cieľom je informovať čo najširšiu verejnosť, najmä ženy, o tejto chorobe a o význame zachovávania si reproduktívneho zdravia. Ide o ochorenie, ktoré sa dá úspešne liečiť, keď sa zachytí v najranejšom štádiu. Preto sú veľmi dôležité pravidelné kontroly u gynekológa, screening a odporúča sa aj očkovanie proti HPV vírusu. V Lani túto vakcínu prijalo 56 000 ľudí, v Starej Pazove okolo 400 detí, čo je dosť malé číslo. O tejto téme sa viac môžete dozvedieť v rozhovore Zdenky Kožíkovej so zdravotnou sestrou Tatianou Dvornickou, a to v nedeľu o 13. hodine v rámci relácie S vami a pre vás. Pozvánka do kina. V pondelok a útorok 29. a 30. januára sa v staropazovskom kine bude premietať len jeden film, a to v dvoch termínoch, o 18. aj o 20.30. Titul sa volá Nedeľa a je to nová 130-minútová srbská dráma, ktorá mala premiéru 18. januára. Príbeh je inšpirovaný skutočnými udalosťami. Chlapec, ktorý detstvo strávil najmä na ulici a v nápravno-výchovnom dome, dosahuje úspech na hudobnom poli a vďaka piesňam sa stane súčasťou života mnohých ľudí. Vstupné do kina je 400 dinárov. Líderky v tabuľke volejbalistky jednoty Stará Pazova v rámci 14. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska odohrajú zápas v Kleku proti klubu rovnomenej skupine. Zápas je dnes o 17. Volejbalistky O Mladinca z Nových Bánoviec zajtra o 16. odohrajú zápas proti Červenej hviezde. Zápas sa hrá v Belehrade. O Mladinac je 9. v tabuľke a ich súper je v tabuľke na 3. mieste. Mužská selekcia volejbalového klubu Jednota prvý víkendový deň odohrá zápas v Požarevci proti klubu Mladý Radnik a tento zápas začína zajtra o 19. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec sa v rámci 18. kola 2. mužskej ligy Srbska stretnú s klubom Stara v Novom Sade. Zápas je na programe dnes o 19.30. Dunaj v prvej časti sezóny zdolal novosadský klub 90-72, preto sa očakáva, že aj tento raz budú favoritmi.
Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy sa na svojom teréne v 12. kole superhádzanárskej ligy stretnú so súperkami z družstva Nice z Nišu. Zápas je na programe 28. januára o 18. hodine. Ak sa mladosti podarí vyhrať, vráti sa na 4. miesto v tabuľke. Pripomenieme, že v prvej časti sezóny, keď mali tieto dva kluby duel, Novopazovčanky vyšli ako víťazky zo skóre 27-23. Talianský tenista Jannik Sinner zvíťazil nad Novakom Djokovičom v polofinále Australian Open. Výsledok 3-1 pre Sinnera po setoch 6-1, 6-2, 6-7 a 6-3. Sinner je prvým človekom, ktorý premohol Djokoviča v polofinále Australian Open. Ukázal sa ako väčší rival a tým si zabezpečil postup do prvého Grand Slam finále v kariére. Ako zhodnotil Djokovič, Sinnerovi blahoželám, bol oveľa lepší ako ja a som šokovaný svojou hrou. Je to jeden z najhorších mojich zápasov, na ktoré si spomínam. Starej Pazove zajtra oblačno, miestami so slnkom, teploty od 2 po 8 stupňov a silnejší vietor, ktorý bude fúkať rýchlosťou 25 až 30 km za hodinu, pocítime zo severozápadnej strany. Nedeľa polooblačná, od 0 po 7 stupňov a vietor mierne zafúka najmä zo severnej strany. Spomenieme ešte zo pár mien, ktoré sú v týchto dňoch aktuálne vo vojvodinskom kalendári. Dnes Svetoboj a Tamara, zajtra Ján Zlatousty a v nedeľu Karol. To už bola posledná informácia piatkových správ. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend.